Mesto Moldava nad Bodvou sa takmer pred rokom zapojilo do výzvy na zvýšenie kapacity infraštruktúry materských škôl v rámci integrovaného regionálneho operačného programu. V týchto dňoch bolo mestu doručené oznámenie o podpore tohto projektu. Mesto na obnovu materskej školy na Severnej ulici získalo finančný príspevok v plne požadovanej výške, ktorá predstavuje viac ako 132 tisíc eur. Už dávne roky sa materská škola pokúšala cez rôzne organizácie Radu rodičovského združenia, takisto cez zriadovateľa mesta Moldava tento projekt uskutočniť. Jednalo sa mi hlavne o opravu oplotenia chodníkov, ale prvotný projekt bol na dopravné ihrisko, pretože materská škola sme zameraní na dopravnú výchovu. Žiaľ, sa nám nepodarilo trikrát získať tento projekt, preto ma nesmierne potešila správa, že mesto Moldava nad Bodvou podáva projekt na rekonštrukciu vlastne nášho školského dvora, oplotenie aj chodníkov. Trebalo však trošku podchytiť aj pedagogické hľadisko tohto projektu. Bola som oslovená zriadovateľom, aby sme pripravili túto správu alebo vlastne taký ten pedagogický podklad. Podarilo sa nám to. Realizácia projektu prinesie veľmi zaujímavý vizuál materskej školy. Cieľom projektu je obnova exteriéru, vznik exteriérovej ekoučebne, záhrady s vyvýšenými záhonmi a realizácia dopravného ihriska. Následným dotvorením didaktickými prostriedkami vznikne zelená učebňa v prírode Zebralandia, ktorá bude rozdelená do štyroch zón. Vzhľadom na to, že sme na dopravnú výchovu, tak v tomto projekte na severnej strane bude dopravné ihrisko. Na západnej strane bude téma les, pretože materská škola sme zapojení aj do projektu Lesná pedagogika. Ďalej sme zapojení do zeleninkového šialenstva, tak ma veľmi potešilo, že sme tam mohli dať tú pedagogiku vlastne aj na to zeleninkové šialenstvo. To znamená, na východnej strane by mali byť vyvýšené záhony, kde si budeme sami pestovať zeleninu. Takisto by tam mal byť taký predajný altánok, kde sa deti vlastne budú učiť aj finančnej gramotnosti. To znamená, že predávať tú zeleninku, ktorú si sami vypestovali. No a na tej južnej strane by sme mali mať vlastne také ako keby sídlisko, alebo centrum, alebo nejaký parčík z tej Zebralandii, kde budú aj rastlinky, pretože my máme altánok prírodovedný, kde sa deti učia o všetkých rastlinách a stromoch, fakticky, ktoré máme tu na areáli materskej školy. Vlastne v tom hlavnom parku budú aj takéto tabule, kde si deti budú môcť vlastne kresliť tieto rastlinky, kvietky, ktoré tu narastú na školskom dvore, takže v celkovom ponímaní sa popri tom oplotení aj oprave chodníkov vlastne to tu všetko tak skrášli a na tie rôzne témy, ktorými sa aj zaoberáme v materskej škole. Práve tematika lesa prináša žiakom veľmi dôležité poznatky. Deti sa naučia chrániť les, to znamená, bude tam aj separovanie odpadkov alebo nejakých nečistôt z lesa, takže budú také nádobky, kde ti budú dávať niekde kamene, niekde také staré drevo alebo nečistoty, plasty, keď nájdu v lese. Obnova materskej školy na Severnej ulici istotne zlepší viacero stránok výchovy našich najmenších. Sme materská škola zamerala na dopravnú výchovu, nestačí len teória z tej dopravnej výchovy, ale deti si budú môcť aj prakticky využiť svoje poznatky na tom dopravnom ihrisku. Pravidelne robíme aj medzi materskými školami taký dopravný deň, kde pozývame aj štátnu políciu, mestskú políciu. Takže to bude veľmi dobré, keď si tieto deti tie teoretické poznatky vlastne budú vedieť overiť v praxi. Takisto z tej lesnej pedagogiky, no a deti budú poznávať, deti budú mať naučné tabule, budú mať také formy dreveného pexesa, kde sa budú oboznamovať vlastne s tými zvieratkami, ktoré žijú v lese a tak. Takže ja si myslím, že určite to atraktívni materskú školu, možno aj záujem potom v budúcnosti o materskú školu. Nemôžeme sa sťažovať, že by bol nízky záujem, ale určite, keď máme aj voľné kapacity, tak snáď to pomôže aj k tomu, že budeme mať aj vyšší počet detí v materskej škole. No a sme na najväčšom sídlisku v meste Moldava nad Bodvou a naozaj ja si myslím, že zatraktívni to aj to celé prostredie. Pripravovaná obnova bude mať prínos pre celé okolie. Rodičia už dlhšiu dobu si všímajú aj tie chodníky, aj oplotenie. Máme tu aj prípady vandalizmu, že nám trošku zničili aj tento altánok, takže aj to oplotenie, ja si myslím, a v budúcnosti by som možno trvala aj na kamerovom systéme. Ale
Ja si myslím, že toto celé sídlisko, keď to budú môcť využívať potom aj rodičia s deťmi, že tu na bude, vlastne to bude super. Vďaka týmto zmenám sa materská škola stane nielen atraktívnejšou pre svojich škôlkarov, ale vyrieši sa nimi aj nevyhnutná obnova oplotenia a preliačených asfaltových chodníkov v jej areáli.